Dobrý deň, vážení a páni dámy, vítam vás na čom? Na erotickej prednáške o praktikách masírovaní boobs. Máme 3 možné praktiky. Jedna sa volá naťahovací Rudolf. Pri tejto praktike používame veľký nádych, samozrejme sa musíme hlboko nadýchnúť a odfúkneme si poriadne, až takže nám soplík vyletí na ženské poprstie. Urobíme si takú menšiu hadičku, áno, ako vidíte, a krásne to do nej natlačíme, cesky potom neskutočne nafúknú a budú neskutočne príjemne na dotyk. Ja nechápem, čo robí do piči. Asi ho podvihuje. Áno, a potom máme druhú praktiku, hovorí sa tomu fackacká Anička. Pri tejto praktike mohol by sa než prestať obtierať o moje pozadie. Pri tejto praktike používame... Marika, niečo ukazuj! Piči, tvoja hláška. A do piče! Tvoja hláška, do piče. Čo tiebe? Prepáčte, trpím hajc, ale berem tým Nemcom a mám menší problém. Tuto áno, je mi aj nadvracanie a stíska mi strašne hrudník a áno, dokonca mi aj štvrtá noha už narástla. Ty kokos. Kde je Maroš v týchto situáciách? Áno, by som si strašne raz zapálil doutník a trošku sa tu pogrckal, lebo ma strašne tíska na hrudníku. Áno, už mi z toho normálne tecky opúchajú. Toto nie je